Názor, Miňo, znáš to, hoci pana. Nalej mi takú dvojitu, bo prísam Bohu, mňa rozpúči od zlosti. A čo je? Čo sa stalo, Miky? Však znáš to, toto je uriady, mi idú po karku, že neplácim alimenty. No vidíš, keby si mal dvojité občianstvo, tak sa ti toto nestane. No, akurát tak mám dvojitú borovičku. Ale to počkaj, ako myslíš, že napríklad vo Včechoch by sme za toto nenaháňali? Ale ja nemyslím, tieto zaprdené stredoeurópske štáty. Ale taká exotika. Napríklad, keby si bol občanom, čo ja viem, Madagaskaru, no tak tam sa vôbec alimenty neplatia. To vážne? No samozrejme, však to je taký zákon ešte od čias Morica Beňovského. Dokonca to tam majú tak, že keď máš občianstvo Madagaskaru, tak neplatíš alimenty ani v tom štáte, z ktorého pochádzaš. Ty pána, to toto by bol pre Mikyho, že doslova raj, hej? No ale co, ja akurát o tým môžem tak šnívať. Ale Miky... Každý sen sa dá kúpiť. Očúvaj ma. Minko Demovič za 3000 eur ti to madagaskarské občanstvo zežene. Mio, však ty si lepší, aj lacnejší, jak to ten vilozo z modrého zo z neba.